Dobrý deň. Pán Fico, ste štvornásobný proruský orientovaný premiér. Úspešne kormidlujete Slovensko do medzinárodnej izolácie. Správate sa ako sedlák v zablatených čižmách. Rád sa staviate do polohy európskeho politika. V októbri 23 vám aj strane Hlas predsedníctvo strany európskych socialistov pozastavilo členstvo. Socialisti majú obavy z vašich proruských postojov a vytvorení vládnej koalície s fejkovou národnou stranou, ktorú ovládli fašisti, konšpirátori, antivaxeri a rusofili. Veľká hanba, pán Fico. Je len otázka času, kedy vás celkom vylúčia zo strany socialistov. Povedzme si pravdu, vy nie ste socialista, vy ste kovaný komunista. Smer obdržal odkaz vydierania od predsedu strany európskych socialistov, bývalého švédskeho premiéra Stefana Löfvena. Ak vraj Smer bude vo vláde pokračovať vo svojich postojoch k vojne na Ukrajine, tak on osobne sa postará, aby začal proces vylúčenia Smeru z tejto medzinárodnej politickej štruktúry. Ďalšiu veľkú hanbu ste zažili v Prahe. Vaša návšteva v Prahe neprebehla v tradičnej srdečnej atmosfére ako zvyčajne, lebo nie ste tam vítaní. Český prezident Petr Pavel pôvodne sa odmietol s vami oficiálne stretnúť. Podľa tlačových správ mala prezidenta Petra Pavla prehovoriť na stretnutie s vami slovenská prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá argumentovala, že by nebolo dobré poškodiť československé vzťahy. A tak sa český prezident s vami stretol. Stretnutie trvalo iba 20 minút a bolo bez mediálneho výstupu. Veľká hanba, pre vás pán Fico, ale aj pre Slovensko. Ešte predtým, než ste dorazili do Švajčiarska, ste zažili ďalšiu hanbu. Spravodajský portál Politico vytvoril zoznam 12 špinavcov Svetového ekonomického fóra. Na zozname hostí v Davose bolo veľa autokratov, diktátorov, násilníkov, vydieračov, obchodníkov s chudobou a politických darebákov. Pán Fico, Politico vás zaradil na 7. miesto tohto zoznamu špinavcov. Na zozname špinavcov bola zaradená aj maďarská prezidentka Katalin Novák a poľský prezident Duda. Ideálna spoločnosť pre vás, pán Fico. Ukrajina je autokraticky riadená krajina s obrovskou mierou korupcie. Že ukrajinská politická reprezentácia je neúprimná, nenažratá a drzá. Každý príčetný človek ani trošku nepochybuje o tom, aký ste sedlák, pán Fico. Urážate politikov Ukrajiny a potom idete k ním na návštevu, to dokáže iba nepríčetný alkoholik opitý mocou. A to vy si fakt myslíte, že v Kyjeve je vojna? To ako žartujete, prosím. To ako nemyslíte vážne. Tam choďte a zistíte, že to je normálny život v tom meste. Absolútne normálny život tam je. Podľa vás v Kyjeve nie je vojna, ale do Kyjeva sa bojíte ísť. Stretnutie s premiérom Denisom Šmihalom sa uskutočnilo v Užhorode. Ukrajinská strana po vašich urážkach rozmýšľala o zrušení stretnutia s vami. Stretnutie sa nakoniec uskutočnilo v mrazivej atmosfére a ukrajinský premiér Denis Šmihal zachoval vysokú mieru profesionality. Stretnutie sa uskutočnilo bez mediálnych výstupov. Tak ako v Prahe. Ďalšia hanba pre vás, ale aj pre Slovensko. Neustále tvrdohlavo navrhujete, aby Ukrajina vymenila okupované územia Ruskom za mier. Premiér Ukrajiny tento návrh rezolútne odmieta a vy nakoniec podpíšete dokument o rešpektovaní územnej celistvosti Ukrajiny. Vaši voliči musia byť zmetení. Pán Fico, vaša žumpová politika je o urážkach, ponižovaní a sedlackom správaní. To je dôvod, prečo sa politici z iných krajín odmietajú s vami stretávať. Samozrejme, že Orbán sa s vami rád stretne, lebo máte spoločné záujmy a taká je vôľa Moskvy. Zamorili ste celé Slovensko a spolu s Orbánom šírite moskovský smrad po Európe.